Thomas Blackthorne. Tento Brit sa rozhodol, že bude trénovať svoj jazyk, aby sa z neho stal človek s najsilnejším jazykom na svete. Trvalo mu to síce 6 rokov, ale v roku 2008 sa mu to v Mexico City podarilo, keď zdvihol iba pomocou svojho jazyka 12,5-kilové závažie. Týmto kúskom sa zapísal do Guinnessovej knihy rekordov a tento rekord zostal dodnes neprekonaný. Gary Turner je Brit, ktorý sa môže píšiť tým, že má na celom svete tú najelastickejšiu kožu. Ide o poruchu, ktorá nie je až tak vzácna a sám Gary si to užíva. 29. októbra 1999 sa Garymu podarilo natiahnuť kožu na krku až do diaľky 15,8 cm. A keď si natiahne kožu na bruchu, je schopný na nej uniesť aj 4 pivá. Simon Elmore momentálne drží svetový rekord za najväčší počet slamiek v ústach. Tento rekord sa mu podarilo dosiahnuť 6. augusta 2009 v Nemecku. Simon tvrdí, že mu tréning na pokorenie rekordu zabral veľa času a úsilia, než sa dostal na konečnú hranicu 400 slamiek v ústach naraz. Victor Gomez je Mexičan, ktorého rekord je viditeľný hneď ako ho stretnete alebo uvidíte na fotografiách. Victor je najzrastnejší muž na svete. Touto chorobou trpí iba hrstka ľudí, ktorí nadmerne zarastajú. U Viktora sa to dostalo až do situácie, kedy je jeho telo z 98% zarastené. Jediné nezarastené časti sú chodidla a dlane. Shane Haltgen, známy tiež pod prezývkou Vesmírny kovboj, je Austrálčan, ktorému sa 25. apríla 2009 v talianskom Ríme podarilo prekonať vážne kuriózny rekord, a síce najväčšia váha utiahnutá očnými viečkami. Shane dokázal utiahnuť neuveriteľných 411 kg. Tento rekord ostáva nadiaľ neprekonaný a nikto sa k takému výsledku zatiaľ ani nepriblížil. Shane drží aj mnoho ďalších rekordov, ako napríklad najviac mečov prehltnutých pod vodou alebo najdlhší čas strávený žonglovaním so zapnutými motorovými pilami.